Keďže Juliu všetci poznáme, tak budeme veľmi radi, ak ju uvidíme naživo a poprosím Juliu, nech príde na pódium. Welcome. Tak, začneme opäť tou krásnou vetou, romantickou, že jedlo je jazykom lásky. Tak sa chcem spýtať, odznela táto veta v knihe Vila v Taliansku, chcem sa spýtať teda na to, či naozaj môžeme jedlo považovať za takú súčasť toho nášho partnerského života, toho nadobúdania lásky medzi ľuďmi. Absolutely. For me, cooking for my family and my friends is a really important way of showing how much I care about them. And it has always been the same way in my family. My daughter and my son and my husband all cook, and it's a very important part of our lives. And our favourite thing is on a Saturday night to have a big table of friends to come. And one of our greatest pleasures is on Christmas Day, which in England we celebrate on Christmas Day. We usually have about 17 people for lunch, and they're usually not friends, they're usually friends rather than family. Rozhodne si myslím, že je to tak. Veľmi rada varím pre rodinu, pre priateľov a myslím, že je to naozaj krásny spôsob, ako ukázať, že máte niekoho radi. U nás je to taká rodinná tradícia, aj moja dcéra, aj syn, takisto môj manžel varia a veľmi rada mám takú našu tradíciu, že v sobotu sa stretneme s priateľmi pri jedle. Takisto na Vianoce zvykneme mávať taký tradičný obed, kde príde veľa našich priateľov, býva to tak aj 17 ľudí. Romantické úteky, tak sa volá séria, ktorej 11. časť je tuto pred nami. Vy ste vyznali lásku cez jedlo v Kodani, v Brooklyne, v Chorvátsku, Švajčiarsku, Írsku, v Tokiu. Mimochodom, ja mám veľmi rád čaj, takže táto tokijská kniha sa mi veľmi páčila. Našli ste svoju najobľúbenejšiu kuchyňu? I don't know how many of you have children or brothers and sisters, so it's like asking me which is my favourite child. And it's the same with food, which books and places I'd like to visit. And some days I love my daughter because she's fantastic. So some days I think Brooklyn is my favourite book. Some days my son is much nicer to me and he becomes a favourite, and I might get a better review for a book. So Tokyo is not my favourite book. But because some readers don't like it and some readers love it, but it was a really hard book to write because it was so difficult to encapsulate all the intricacies of the Japanese culture. So it's like with children. Some days you prefer others. Neviem, koľký z vás majú deti, ale je to taká otázka, ako keby som mala vybrať, ktoré dieťa je moje obľúbené. Čiže to je presne také isté aj s otázkou na jedlo, alebo obľúbenú knihu, alebo obľúbenú krajinu, čiže je to veľmi ťažké vybrať. Že niektoré dni napríklad mám bližšie k svojej dcére, pretože je na mňa milšia, možno v tie dni by som povedala, že kniha z Brooklynu je tá najlepšia, ale zase v iný deň možno syn sa ku mne správa lepšie, tak vtedy by som zase vybrala inú knihu. A hovoríte teda o Tokiu, to nie je moja obľúbená knižka, pretože niektorí čitatelia ju majú radi, iní zase nie. Čiže pre mňa bolo aj veľmi ťažké vystihnúť tú japonskú kultúru. Ale teda, ako vravím, je to ako s deťmi, veľmi ťažko vyberať. Skúsim obrátiť otázku. A ktoré z tých jedál je vaše, že naozaj že neobľúbené? Niekomu nemusia chutiť tie islandské nakladané rybičky? Yeah, Iceland was difficult, and so was Japan. Actually, I don't like sushi, and when I wrote Japan, my editor said, "Can you put a bit more about food in because it's not working? You don't sound as if you like Japanese food." And I said, "But I don't." And then she said, "What about ramen?" And my brain has gone. The batter.
the prawns in butter, tempura. Thank you. And then I thought about that, and then I changed quite a lot of the book and added some extra food in. Áno, s Islandom to bolo pomerne ťažké, takisto aj s Japonskom to bolo ťažšie, pretože osobne nemám rada sushi. Ale moja redaktorka mi vravela, keď som písala túto knihu, že či by tam nešlo pridať trochu viac jedla, lebo to až tak úplne nefunguje, že to znie ako keby som ani nemala rada tú japonskú kuchyňu. Na to som jej povedal, že nemám. Takže potom sme ešte spolu uvažovali, či napríklad nejaký ramen by sme tam nedodali, alebo tempuru, tak som nad tým uvažovala a nejaké zmeny som doplnila. Tak dobre, nie sme ale na kuchárskom večierku, ideme sa rozprávať o láske. Vila v Taliansku, ktorá dnes vychádza na Slovensku, mal som to šťastie, že som ju už čítal, je okrem toho, že chutí po taliansky a my všetci, čo milujeme taliansku kuchyňu, si tam svoje nájdeme, tak je opäť nádherným príbehom o láske. Neprezradím, kto koho bude mať rád, samozrejme, lebo to sa nepatrí. Na druhej strane je tam veľmi pekná rodinná atmosféra. Láska sa tu ukazuje v tejto knihe, že nie je to len láska medzi mužom a ženou, ale že je to aj láska medzi rodičmi a deťmi, medzi vlastne celou rodinou, ktorá sa schádza pri tom krásnom talianskom stole. Vy ste rodinný typ, Julia? Yes, I have a very complicated family. I can say this here because my mother will never know, but my mother left when I was 12 to live in New Zealand, and I grew up with my father, so I don't have a very close family with my older generation, but with my children it's very close because I was determined I was going to be a really good mother to my children because my own mother was not so great. Áno, naša rodina je dosť komplikovaná. Tuto môžem povedať, lebo tuto sa nedozvie moja mama, ale teda keď som mala 12 rokov, moja mama od nás odišla bývať na Nový Zéland, takže ja som vyrastala v podstate len s otcom a nie som si blízka teda s mamou až tak, ale snažím sa od detstva vlastne byť si blízka so svojimi vlastnými deťmi, že som sa rozhodla, že im dám to, čo ja som nedostala. Keď sme pri láske, zaujala ma taká jedna vec, že vaše hrdinky sa ako keby báli zamilovať. Či to bolo v Kodani, či to bolo v Paríži, či to je vo vile v Taliansku. Mladé ženy zrazu sú vystavené náporu muža, ktorý možno sa tiež nechce zamilovať, ale je to také zvláštne. Je dnešná doba taká, že mladí ľudia sa boja zamilovať? This comes from my daughter. So she read one of my books and she said, "Mum, it's always the men rescuing the women in your books. And I want them to rescue themselves." And I thought she'd got a really good point because women are very strong and we don't always need a man. My daughter is 27 and she hasn't had a boyfriend. She's not for a long time and she's not interested. Her life is too full, too busy. She doesn't have time for a man. And I just think that I want to reflect that in my books because that's her generation. They have full, active, busy lives. Falling in love is not the be-all and end-all of life anymore. Women can be independent. They don't need to be married. They don't need a partner to be successful. And so a lot of my female characters are going into life looking with that view that they don't necessarily need to fall in love. And then they do, and it's even better. Toto vlastne vychádza z mojej dcery, ktorá čítala moje knižky a hovorila mi, že vždy v tej knihe vlastne muž ako keby zachraňuje tú ženu. A ona povedala, že vlastne ženy sa vedia zachrániť aj sami, pretože sú silné, nepotrebujú ten vzťah k tomu, aby mali naplnený život. A mne sa to veľmi páčilo, ako táto myšlienka. Moja dcera má 27 rokov, nemá priateľa, ani nemá nejaký záujem si niekoho hľadať, pretože má taký plný život, plný rôznych záľub a zážitkov,
zážitkov, že jej to vôbec nechýba. To som chcela vlastne zohľadniť aj vo svojich knihách, pretože tak žije dnešná generácia mladých ľudí, ktorí neberú lásku ako nejaký hlavný cieľ svojho života. Čiže sú to viac nezávislí ľudia, nepotrebujú manželstvo, nepotrebujú partnera na to, aby sa cítili, že sú úspešní v živote. Čiže je to niečo, čo som naozaj chcela vyjadriť vo svojich knihách, že tam máme teda hrdinky, ktoré majú svoj život, majú svoje záujmy a nepotrebujú si niekoho hľadať. Ale nakoniec teda niekoho nájdu a je to potom ešte lepšie. Zaujímavé, teraz ste mi pripomenuli vlastne veľkú tradíciu anglickej literatúry a ženských spisovateľiek vlastne od 19. storočia, kde sa ukazovali tie hrdinky ako veľmi silné, sebavedomé, aj krehké, ale vedeli, že idú za svojím cieľom. Je to v Británii taká tradícia, že vlastne tá žena nepotrebuje nás, obyčajných mužov? Well, I studied English literature at university, and it was all about Jane Austen. And at the time, women were completely reliant on men for financial security, and it has changed so much. And I think I want to reflect that freedom that women have now, because we have amazing opportunities that were just not available. I mean, I was talking to my grandmother, and she said that once she got married, she had to stop work. She wasn't allowed to work anymore, so much she had no money of her own. There's a famous author who has just died in England called Shirley Conran, and when she left her husband, she wasn't allowed to get a mortgage to buy a flat. Even though she had money, she couldn't buy her own place, and that was only in the 1970s. Ja som študovala anglickú literatúru a tam sme veľa riešili Jane Austenovú a vlastne to, že ženy boli úplne finančne závislé od mužov v tom čase. A od týchto čias sa veľmi veľa toho zmenilo a ja chcem toto reflektovať aj vo svojich knihách. To, že ženy majú v súčasnosti oveľa väčšiu slobodu a oveľa viac príležitostí. Keď som sa rozprávala so svojou starou mamou, tak mi hovorila o tom, že keď sa žena vydala, tak musela prestať pracovať v jej časoch. Čiže v tom momente, ako sa vydala, tak nemala žiadne peniaze svoje vlastné. Takisto jedna britská autorka, ktorá nedávno umrela, Shirley Conran, hovorila o tom, že po smrti jej manžela si nemohla vôbec kúpiť byt, alebo teda zobrať hypotéku na byt, hoci mala tie peniaze, alebo teda nejakú časť, ale nebolo to jednoducho dovolené. A to sa stalo len v 70. rokoch, čiže nie tak dávno. Čiže môžeme povedať, že tie dnešné ženy, hrdinky vašich knižiek, ako je aj Lia z Vily v Taliansku, sú v o mnoho lepšom postavení, sú sebavedomejšie, tvorivejšie. Lia je umelkyňa, takže ten svet ide k lepšiemu? The world is getting better for women in some places, but not all. And funnily enough, in my next book, the main character, Anna, is not so confident. And I sometimes that comes from me. I'm much more confident now than when I was younger. I was very shy and not very confident at all. And I have completely changed my life, not through the writing, but just through mental attitude and things. So I think life for some women is much better, but not all. Myslím, že sa zlepšila tá situácia v niečom, ale nie vo všetkom. Napríklad v ďalšej knihe, ktorú teraz pripravujem, je hlavná hrdinka Anna, ktorá nie je až taká sebavedomá ako napríklad Lia. A z istej časti to vychádza aj zo mňa. Ja sama som teraz viac sebavedomejšia, ako som bola. Určite k tomu prispelo aj to písanie, ale hlavne taká zmena duševného nastavenia. Čiže pre niektoré ženy je to určite lepšie, ale nie pre všetky. Predsa len žijeme v Európe, v Británii. Precestovali ste ale kus sveta, aj pracovne predtým, ako ste začali písať svoje knižky. Kde sa vám zdalo, že je na svete, že naozaj že najlepšie a kde by ste to chceli zlepšiť zas vy? The best place is where my family is. So like for me, it's in England, and it's the market town that I live in. I've been to lots of places,
And there's a saying, home is where the heart is. And for me, that's very true. Pre mňa to najlepšie miesto je tam, kde je moja rodina, čiže to je v Anglicku, v mestečku, kde bývame. V Británii, ale teda v angličtine sa hovorí, že domov je tam, kde je srdce a to je podľa mňa skutočne pravda. Ale to Taliansko v tej vašej knihe je tak čarovné, že hneď by som tam šiel. So I've recently been to Spain and I fell in love with Catalonia, but I am going to Portugal next week, and that's a place of my heart. It's like, again, with the favourite children, how can you choose one place? I'm so lucky that I get to travel, although I might add I always take my laptop because I'm always working. Nedávno som bola v Španielsku, tam som sa skutočne zamilovala do Katalánska. Budúci týždeň sa chystáme do Portugalska, čiže ako som vravala, je to ako s tými deťmi, veľmi ťažko vybrať to najobľúbenejšie, ale naozaj musím povedať, že mám veľké šťastie, že môžem takto cestovať a zároveň ale musím dodať, že vždy si beriem aj laptop so sebou, lebo vždy aj pracujem. To by ma aj celkom zaujímalo, že píšete relatívne veľa tých knížiek. V slovenčine je táto 11. Začali ste len možno ani nie 10 rokov predtým a ešte navyše existuje aj meno Jules Vejk. Naozaj píšete, že stále všade na cestách? Yes. When I first started writing, I had a job. I worked in a school and I would come home from work and I would make tea for the children, put them to bed, and then I'd go and lock myself away in the office and write every night. And then I was lucky enough to be able to give up my day job and be a full-time writer. But I treat it like a job. So I work every day, sometimes at the weekends as well, because I have deadlines and I want to please the readers, and I just love writing. Áno, keď som začínala, tak som mala ešte aj inú prácu. Keď som začínala s písaním teda, pracovala som v škole. A vtedy som to riešila tak, že som prišla teda domov z práce, spravila som deťom čaj, potom som ich uložila do postele a potom som sa zavrela do miestnosti a písala som. Potom sa mi našťastie teda podarilo si vziať to písanie ako svoju hlavnú prácu a naozaj to beriem ako prácu. To znamená, že píšem každý deň a niekedy aj cez víkendy, pretože mám termíny, ktoré treba dodržať a chcem aj teda potešiť čitateľov, ktorí určite čakajú na tie knihy, ale takisto aj milujem písanie. Ja som spomenul to jedno meno Jules Vejk. Aký je vzťah medzi Juliou a Julou Vejk? Well, my husband really likes it because he says he's sleeping with two different women. Basically, this is going to sound terrible, but I'd been writing the Jules Vejk books for a little while. I think maybe I'd written 6, and my editor in London said she would really like a book set in Copenhagen about food, and that was all the brief I got from her. And she said, "Are you interested?" And I said, "Yes, I love food. I love travelling. This sounds perfect." And I was able to write anything I wanted. She said, "But I have a title for it. It's the Cozy Cafe in Copenhagen." And I thought this was the worst title ever. And I didn't want my Jules Vejk name going on it. So I said, "Can I put a different name on?" So I went with Julie Kaplan, which is actually my maiden name. So before I was married, I was Kaplan, and Julie's my birth name, but everybody calls me Jules. So that's how it came into being. But actually, Julie Kaplan is far more successful than Jules Vejk. So, teda môj manžel si z toho rád robí žarty, že spáva s 2 ženami. Je to, možno to vyznie tak trochu hrozne, ale Jules Vejk bola vlastne to prvé meno, ktoré som používala. Mala som napísaných asi 6 knižiek a vtedy moja redaktorka v Londýne povedala, že by chcela, aby som napísala nejakú knihu o Kodani, ktorá by bola o jedle
a o cestovaní. A to bolo vlastne všetko, čo som o tom vedela. A tak som povedala, že určite áno, určite by som chcela, pretože milujem jedlo, milujem cestovanie a mala by som v podstate slobodu, aby som mohla napísať v podstate, čo som chcela. Akurát, že mala k tejto knižke už aj titul, ktorý bol v angličtine Cozy Cafe in Copenhagen, čo je ako nejaká roztomilá kaviarnička v Kodani a mne sa ten názov strašne nepáčil. Takže som jej povedala, že nechcem, aby táto kniha vyšla pod Jules Wake, pod týmto menom. Tak sme sa teda dohodli, že vyskúšam to napísať pod iným menom. A vybrala som si teda Julie Kaplan, čo je moje rodné priezvisko pred sobášom. Volám sa teda reálne Julie, ale všetci ma volajú Jules. A teda takto to prišlo, takto to vzniklo a zaujímavé je, že teda Julie Kaplan je odvtedy oveľa úspešnejšia ako Jules Wake. Vašimi čitateľkami sú hlavne ženy, vidno to aj tuto v publiku. Ženy radi snívajú pri knihách a pri príbehoch, je to jedna z veľmi dôležitých funkcií literatúry, dávať nám sny. Snívate aj vy? O čom snívate? Aké sú vaše sny? Čo by ste ešte chceli urobiť? Ste úspešná? Precestovali ste svet? I'd really like to see one of my books made into a film. And everybody says, why don't you make one of your books into a film? It's like, I don't have any control over this. But I have been approached by a film company, so who knows? But I think my ambition is to see my daughter get a boyfriend one day. No, jeden z takých mojich snov je, aby niektorá z mojich kníh sa sfilmovala. A ľudia mi často aj hovoria, že prečo si nedáš sfilmovať nejakú svoju knihu. Na to im musím odpovedať, že ja nad tým nemám nejakú kontrolu, ja toto nejako neovládam. Ale teda už ma aj oslovili z nejakého filmového štúdia, takže uvidíme, čo z toho bude. A takisto ďalší môj sen je, aby moja dcéra si našla nejakého priateľa. She will kill me for saying that. Určite ma zabije, že som to povedala. Možno by ste mohli pripraviť nejaké magické jedlo lásky, aby potrebovala sa zamilovať, keď prechádza tá láska cez žalúdok. She's a very good cook, but she's very demanding. I pity the man that goes out with her. Moja dcera výborne varí, ale takisto je veľmi náročná, takže je chudák ten muž, čo sa s ňou dá dokopy. Spomínali ste, že chystáte nejakú ďalšiu knižku. Ja môžem prezradiť tu, že na jeseň sa objaví nejaký príbeh z Prahy. Môžete nám o tom viac povedať? I can say it might not be autumn. Môžem povedať, že asi nie na jeseň. Only because I am struggling to write this book because all my Czech fans have said we really want a book from the Czech Republic, and there's so much pressure that I have found it really difficult to write this book because I'm so frightened of letting everybody down. So it's a little bit delayed, and also because I keep rewriting the end because I hate the end. So yes, there will be a book. In England it has a title, I don't know what it will be called here, but in England it will be a little place in Prague. And I've had a lot of fun researching it, and I really enjoyed writing most of it, but it has been scary. Áno, teda nebude to asi na jeseň, pretože mám trochu problém s dopísaním tej knižky, pretože viem, že mám veľmi veľa českých fanúšikov, ktorí sú nadšení z toho, že takáto kniha príde, a pre mňa je to obrovský tlak. Čiže bolo to aj pre mňa dosť ťažké to písať, pretože sa bojím, že sklamem tých čitateľov. Takže aj preto tá kniha je trošku oneskorená, aj preto, že stále prepisujem koniec, lebo sa mi vôbec nepáči. A teda názov tejto knižky v angličtine bude A Little Place in Prague. Pokiaľ viem, tak ešte slovenský názov to nemá, čiže uvidíte potom. Ale naozaj sa mi to píše veľmi dobre. Veľmi som sa bavila aj pri rešeršovaní a pri tom samotnom písaní, ale teda stále ešte na tom pracujem. Napriek tomu ja viem, že je jeden z hrdinov, ktorý sa vyskytuje aj vo vile v Taliansku, bude hrdinom aj v tej pražskej knihe. Máte rada ako spisovateľka, keď prechádzajú hrdinovia z knihy do knihy?
So Leo, who is in this book, is the hero in the next book. And I have to say, he is my favourite book boyfriend ever. I'm completely in love with him, and it's really important to be in love with your characters. But as a reader, I really enjoy reading books where you see little glimpses of characters you've met before. So I always try and link the books, but it's not always that easy. But with Leo, I think everybody has already said in England, please tell us there'll be a story about him. Áno, je to teda Leo, to bude hlavný hrdina ďalšej knižky a ja rada hovorím, že to je môj najobľúbenejší knižný priateľ alebo knižný partner. Ja som úplne do neho zamilovaná a to je podľa mňa aj dôležité. Ako čitateľka naozaj tiež mám rada, keď vlastne sa v knihách stretávam s postavami, ktoré som už poznala z iných kníh a veľmi sa teda aj snažím vo svojich knihách to nejako prepájať a spomínať ich aj v tých ďalších knihách. Ale nie je to vždy jednoduché. Ale napríklad v tomto prípade Lea sa stalo, že čitatelia, hlavne aj v Anglicku, mi hovoria, že áno, prosím, napíš aj o ňom ešte jeho príbeh. Vôbec sa nečudujem, ten Leo je fakt sympatiák, išiel by som s ním na nejaké limončelo. Takže môžete sa tešiť, predpokladám, že všetky dámy, ktoré tu držia vilu v Taliansku, tak pochopia túto narážku jemnú, lebo v tejto chvíli ste to ešte nečítali, na rozdiel od nás, ktorí sme to už čítali a mali sme tu radosť. Ja by som bol veľmi rád v tejto chvíli poďakovať sa za ochotu Julie rozprávať sa a pripraviť vás teda na to, že ideme sa podpisovať. Opäť poprosím vás, maximálne, keď tak máte veľa knižiek, tak 3 knižky a nejak sa nám tuto pekne zoraďte. Julia, thank you for the truly special moments. Thank you. Ďakujem. I'm definitely here, so that's why I had to lean away. I wasn't trying to lean away from you. Poprosím vás, že keď sa tu tak pekne zoradíte, tak netlačiť sa, na každého sa ujde, Julia je veľmi ochotná a ak sú tu nejakí ľudia, ktorí majú nejaký handicap alebo by potrebovali sa dostať dopredu,